Počas londýnskeho týždňa módy predviedol svoju novú kolekciu parochní a klobúkov aj francúzsky návrhár. Teraz takéto Charlie je v podstate ako to mám, francúzsky či anglicky? Charlie Lemindu. Pretože si neželal, aby niečo odvádzalo pozornosť publika od parochní a klobúkov, jeho modelky ich predvádzali na mole úplne nahé. No tak to je ako keby ja som hral na klavíri a aby to neodvádzalo pozornosť, tak noty by mi prevracala Julia Roberts. Ja, no, ale ja som si pôvodne myslel, že to mali byť parochne na hlavu. Ale zase, ja keby som si chcela kúpiť klobúk, tak tiež budem musieť chodiť naha. Lebo klobúky sú také drahé, že by som si kúpila klobúk, už by mi peniaze na šaty nezostali. Nerob to. Len sa nepretvaruj. Čiže žene, kúpim nejaké plesové šaty a pôjdem s ňou na ples, tak musím ísť v trenírkach, aby si to niekto všimol. Ale to je... Ona nech ide v trenírkach. Ja si to vôbec neviem, to je taký... No ale pekne to môže byť, prečo nie? No, a o tom toto je, že ako ja si neviem predstaviť pánov v publiku, že by niekto si všimol, aké sú tie klobúky a nehnevajte sa. Prepáč, podľa toho, akej orientácie pánov v publiku. Ale, no tak ty už si... Zase dá orientácia na klobúky, čo sa... ale... Ja som len takú maličkosť zažila na jednej spoločenskej akcii v Tatrách, to bolo. Tak tam na záver tej akcie bola taká modná prehliadka z dámskej nočnej a spodnej bielizne. To bolo akože vrchol večera a ja som tam stála, to bol inak večer pre gynekológov, celé taký kongres nejaký, ale to... Sa smejete, to vôbec nesúvisí s tým. Stál vedľa mňa jeden z nich, ktorého... Neboli teda... ukážky. Ktorého aj tak dlhšie už poznám, tak sme mali v rukách poháre so šampanským. Už na tom bolo vidno, že o čo ide, lebo troho pozeral, držal ten pohárik, no koľkokrát som si chcela štrhnúť, furt netrafil, lebo to len tak to ma hľadal po pamäti, len tam sa pozeral. A potom naozaj taká pekná nočná košielka išla, tak hovorím, to je podľa mňa aj práva čipka, že som sa naklonila, hovorím, a kto vie, čo môže stať, to bude aj drahé, nie? A on sa tak pozrel a povedal, dlhé nohy, pekné didy aj rytka, tá nebude lacná. Košielke ani nesníval. A úplne nahé, keby chodili, tak ja som teraz vôbec vypočul rozhovor dvoch takých starších pánov, sedeli oproti, tak som mal tú možnosť a rozprávali sa o predpovediach počasia a jeden povedal, ja mám veľmi rád predpovede počasia s doktorom Ilkom, lebo vtedy viem, aké bude počasie. A ten druhý mu hovorí, aj tie mladé, pekné dievčatá povedia, prídu, porozprávajú, aké bude počasie. No áno, ja sa tak zapozerám a keď to skončí, nikdy neviem, aké bude počasie. Rosničky, no.